Yo, čaute ľudia, moje meno je Pati z Crazyboxu a ja vás vítam pri hre Game Dude Ticken. To je hra, kde vytvárate hru. Dobre, ja som si to skúsil, vytvoril som tú prvú hru, mám tu nejakých 41 fanúšikov a hotovosť 52 000. Som nejaký zazobanec. No nič. Tá fucka. Aha, dobre, toto chápem, to už vydajú, áno. Dobre. Ale my sa vydáme na vytváranie novej hry, ktorá sa bude volať Crazybox. Crazybox, hej. Takže téma tam bude cestovanie časom, obchod, love, dungeon. Cestovanie časom. Dáme obchod. Zoliť žáner. Obchod. Simulátor skúsime dať, to je jedno, bože. Dále. Grafika 2D, zahaj vývoj. Poď bratom. No. Engine. Hrateľnosť. Môžeme dať. Tak. Príbeh dáme. Tak. Necháme to takto. Tak toto necháme. Sorry bro, ale mi tu došla asi SMS-ka. Dialógy. Dialógy úrovne 1. Design. Umelá inteligencia. Toto môžeme nechať tak. Sorry, dúfam, že to nepočujete, že tu premiesňujem furt ten mikrofón, ale sa nemám kde dať. Naozaj, ja vás, neklamem vás. No, grafika. Aby ste to mohli zahrať aj takých, čo majú menšiu grafiku, dáme takto. Design to môže byť tak. A zvuky. Tu dáme takto. Akože ja toto plánujem ako pravidelnú sériu. Normálne. LPčka. Tak, teraz pekne poopravuj chyby, kámo. Dobre, dáme dokončiť. Váš bankový účet je v červených číslech. Pokud vaše konto klesne pod... Skrakujete. Čo ti? No je, však teraz normálne. Recenzie budú na 10. Tomu verím ja. Vydať hru. No poď, recenzie, poď. Prvý hodnocení našej novej hry Crazyboxu, tady. 8-8, hezký zážitek, Star Games. 8-8. Simulátor se hraje dobře na G ešte 60. Inforted Gamer. 7, dobrá hra. 6. 7, nádhera, 7. Moje šťastné číslo je 7. Takže mi je to nádhera, all games. OK, som zvedavý, koľko sa predá. 2000, 3000, 6000 kusov, 7, 8, 10, 15. A už máme 83 000. Nintendo dnes vydáva svoje najnovnejšie konzoly TES. OK. Moc tejto hre zatiaľ nechápem, ale nebojte sa, budeme taký zázobaný za chvíľu, že 135 000, tak toto som nečakal. Z minus 6000 na 135. Dobre, to necháme bežať. A ja si tu dám vygenerovať správu o hre. Výskum. Výskum je dôležitý, že nový možnosti otvoril lepší. OK. Skvalitňuje výskum. Nová téma, vlastný herný engine. Ne. Vesmír. Začít výskum. Už máme 25 000 predaných hier Crazybox. A síce ja neviem ani, čo som to spravil. No, tak pekne si pozapisuj. Dúfam, že nejak nefungám do toho mikrofónu. Vesmír.
Ukončené predaj. 26 296 kusov. 184 000. Sme nejaký zazbený. More. Čo je to vygenerovať správu o hre? Heroes. Aha, no tak to bola moja prvá hra. Neviem, ja fakt neviem, čo sa tam má dať. Len 11 000. 82. A hry Crazy Box. Sme jakí páni. A toto čo je? Dočkaj, ide, čo som dal? Čo som dal, more? Povedzme, že si vytvoríme 3 hry a skončím to. Dobre. Nezáujem. Takže vytvoriť novú hru. Jak sa bude tá hra volať? Koko... Kokotensko. A dáme si teda vesmír. Žáner to bude... Akcia. Platforma. Prečo mi to SMS-ky stále chodia? Tak to nechcem. Na G64. Dále. 2D grafika. Zahájiť vývoj. Otec ma stále provokuje. Hratelnosť to necháme tak. Príbeh. Príbeh by tam mal byť nejaký. Tak to dáme príbeh medzi, nech to je tak šeliak. Otec, neprovokuj ma. Ja točím, otec. 3 chyby už. Neboj sa, to on upraví. Ja som si ale neprečítal, to znamená to plus otáznik. Tak dáme dizajn naplno. Umelá inteligencia, takto. Toto môžeme nechať. Dobre. Novým členom týmu Crazy Box je Lukis. Teraz je to tornádo vonku. Dá fúck. To dobre vyzerá. Grafiku dáme takto. Dizajn sveta. Môže byť takto a zvuky. Takto. Teraz je to extrémne tornádo, či jak sa volá v telke. Ojoj. Aha, jak sa škarábe za hlavu, feťák. Dobre. Aha, 5 chyb, dobre. Oprav chyby, bro. 0 chyb. Dokončí. Volám sa tam Patis. To je také sexy. Kokotensko. No tak to som zvedavý. Tak to bude mini. Má potenciál. Má svoje kouzlo. Mohlo by to byť lepší. Dizajner mi poslúžila veľmi dobre. No tak Crazy Box hru sme mali oveľa lepšiu teda. No nevadí. To sa... Aha, to je to night zakázku. Tak medzi tým si dáme night zakázku. Nechcem výuku. Aha, však to není výuka. Príjmuť zakázku. Ešte si... Asi si teda kúpime test. Poď, to dáš. Ne. Poď. Ježiš, ne. 2. Ne. Ne. Choďte do riti. Hýbaj. Už 16 000 predaných. Poď. Už nech mi to narastie. A medzi tým môžeme teda spraviť výskum.
Vlastne herná energia. Nová téma. Bojová umení, moda, fantasy, život. Fantasy si dáme začať výskum. Takže 239 fanúškov, pekne sa nám ukončení prode. 124 000 sme si tiež pekne zarobili. Super, dokončili sme to. Dobre, my si dáme teda poslednú hru v tomto... Aha, to sa dá posúvať. No tak to je brutál sexy. No tak to je strašne sexy. Dobre, my si dáme vytvoriť novú hru, ktorá sa bude volať Fanúškovia. Jedna zvolte téma. Fantasy, zvoliť žáner. Dáme... stratégiu, áno, a z platforma dáme tu. Bohužiaľ, nič sa nedalo robiť. Nedávne studie neznačuje, že rozhovor románcov herňu. Hrateľnosť, príbeh tam môže byť menší, energie, tak... Všetko pohodičke, klídek, nechal by také tvoriť nové enginy, to vašim hram pomôže. Daj mi pokoj však potom. No ale pekne to ide, pekné chyby sú zatiaľ len dve. Design, inteligencia, dialógy. Ten dizajn som tam nemal dávať taký veľký do ryti. Ježiš, stále nové konzole, aby som kupoval. A čo som ja, more? Čo som ja, Geisen? No dobre. 5 chýb. Dobre, oprav chyby, bro. Ešte niečo. Dizajny 2. Dobre. Ne, tú chybu som sa nevšimol. Nová úroveň všade. Super. Sice neviem, čo to znamená, ale... No, obávam sa, že toto nebude moc... Mohlo by to byť lepšie, Star Games. Toto bude... Niečo tomu chybí. Do riti! Prečo? Ty znáš lepšie, áno? Keď nám takú lepšiu, že... Občas zábava. To by mala byť stále zábava, kámo. Ono to za chvíľu, bože. 6, 7, 8, skoro 10 000 len na prvé. No dobre. My si môžeme dať zatiaľ nejaký výskum. Neviem, čo to znamená cieľo. Tu nám zobralo lova. Aha, tak to som si nevšimol. Tak sorry, man. Fanúškovia stále rastú, to sa mi páči. Vyskúmali ste cieľová skupina. Ja som chcel len vidieť... Aha. Deti všetci, aha. Dobre, ale to bude až v ďalšom pokračovaní. Dobre, medzi tým, ak sa toto dopredáva, ja sa s vami pre tento let's play rozlúčim. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť lajkom, ak nie nebudem to hovoriť, ak nie, tak napíšte, čo by sme mohli zlepšiť. Mohli. OK, ale ja sa s vami lúčim a čus.